Ahojte, ja sa volám Janka Vojtašáková a budem súčasťou festivalu Nádeje človeka 12. júla, 12. červenca, kde sa prídem predstaviť aj so svojimi olejkmi, ktoré vyrábam. Jedná sa o, teda vlastne ide o pleťové a telové oleje, ktoré miešam z rôznych ako keby zložiek. Základné zložky sú byliny, ktoré mám veľmi rada a ktoré si teda zberám, ktoré si teda aj spracovávam, aj miešam sama, ale samozrejme aj s esenciálnymi olejmi a rôznymi inými prírodnými zložkami, ako sú rôzne lipidy, ako sú rôzne retinoly, sladkovodné riasy a veľmi ma to baví spolu spájať. Také niečo, kde je vlastne čas zo mňa z toho dôvodu, že ja mám veľmi rada tú čistotu prírody a ten zber aj tou rukou a veľmi mám rada proste moje ruky mať od hliny, ale mám veľmi rada aj pekné také oblečenie, takéto luxusné, aj také tie podpätky, aj to všetko a ja to z tých olejov vlastne ako keby tam spájam. Tú čistotu v tej prírody, ale aj kompozíciu, tú parfémovú kompozíciu, ktorú bežne ako keby nájdete v parfumériách, ale toto je trošku cez tú prírodu ako keby tvorené, takže je to vlastne všetko také čisté a to ma na tom baví. Že človek si vlastne môže dopriať taký luxus, aj taký luxus, ktorý je voňavý, krásny, účinný, ale je aj veľmi čistý a ešte prináša aj tú informáciu z tej prírody, pretože ja tie byliny už v poslednej dobe vnímam. Možno ani nie v poslednej dobe, už asi veľmi dlho, ale niekedy som to mala tak naučené cez tie účinky, lebo dlhé roky som študovala biológiu a cez tie účinky vlastne tie byliny sa ku mne aj dostávali, ale čím ďalej a tie oleje sú tak aj tvorené, že vnímam tie byliny cez ich farbu, cez ich tvár, cez to, ako vyzerajú, aký majú tvar listov, s čím rastú, kedy rastú, kde rastú, spolu s čím, ako sú vlastne v tej prírode zosúladené, tak podľa toho ja vlastne do tých olejov dávam a vedia človeku ako keby priniesť veľkú informáciu. A keďže sa jedná o festival Nádeje človeka, tak pravdepodobne ľudia, ktorí to pozerajú, tak vedia o tom, že alebo sme súčasťou vlastne života, ktorý sa nám zdá, že by bol taký veľmi sympatický a príjemný, žiť tak slobodný, alebo tak slobodne. To je ako keby náš, možno ako keby všetkých nejakým spôsobom cieľ. A mne tá príroda príde tak veľmi slobodná, že dokáže v nejakej určitej etape človeka, keď ešte niektoré veci nevie uchopiť, byť aj veľmi, veľmi nápomocná. A nápomocná takým spôsobom, že si ten človek už nájde ten priestor pre seba, tú chvíľu, že si to aj navonia, ale sa aj pohľadí to svojou rukou. Čiže tie zmysly sú do toho zapájané. Žijeme tu v nejakej hmote, v nejakom tele, takže sú aj tie účinky na tú kožu veľmi príjemné a toto všetko dohromady ma to vlastne baví. Tieto účinky tak spájať a pritom mať ešte z toho aj ako keby účinok, by som povedala, že aj na tú našu psychiku, aj na to naše telo, aj na ten náš život. Lebo častokrát sa bavíme o tom, alebo aj Jirko častokrát spomína o tom tichu, že v tom tichu to všetko vzniká. A mne práve veľakrát príde, že ticho príde práve vtedy, keď si tam to nadýchnem, nájdem si ten čas pre seba, možno aj v tej tme, v tej kúpeľni, si to ako keby natriem a to je presne tá malá chvíľočka, kedy sa na chvíľočku ten mozog zastaví, lebo tá informácia ide cez tie zmysly práve do toho srdca a do toho tela a to je pre mňa tá chvíľa, kedy sa vlastne ako keby môže tvoriť to niečo nové pekné, lebo z toho srdca vtedy prichádzajú tie pocity. Z tej čistej prírody a z toho nášho srdca príde nejaký pocit, príde nejaká myšlienka, ako by to človek chcel, možno aj taká nezmyselná, takže aj pre tieto chvíľky ma to veľmi baví. Čiže aj pre kožu, aj pre vôňu, ale aj pre tieto chvíle. Okrem toho, že robím tie pleťové a telové oleje, tak robím aj parfumy. A v poslednej dobe, ako to býva, že sa v živote ako keby niečo ponaplňa, tak akurát včera som namiešala už aj nové rôzne krémy, ktoré sú špeciálne už aj na to telo tvorené. Takže ak trošku tam cítite aj také vaše súznenie s tým, čo tu hovorím, tak budem veľmi rada, keď si príjete navoniať, alebo len ocítiť tú konzistenciu, alebo len tak sa chvíľu porozprávať ku mne, keď budeme spolu toho 12. júla. Tak sa na vás teším. Ďakujem a ahojte.